Možno si všimol alebo všimla, že sa ti v živote často opakujú rovnaké situácie. Možno je to vo finančnej oblasti, že jednoducho zarobíš a možno aj viac ako mesiac predtým, ale znova prídu nejaké iné výdavky, niečo špeciálne treba zaplatiť a ty stále skončíš rovnako na nule alebo rovnako v mínuse. Možno sa ti tieto cykly opakujú niekoľkokrát do roka. Alebo s partnermi. Zažívaš nový vzťah, ale počasie sa znova ukáže, že ten človek je veľmi podobný typ, ako bol ten tvoj predošli. Hej, a začína sa pýtať, prečo stále priťahujem rovnaké typy ľudí. Je veľmi dôležité si začať uvedomovať, že tieto veci sa nám dejú presne preto, aby sme začali vnímať, že nám tým niečo chce život ukázať. A budú sa ti tieto veci opakovať dovtedy, kým si neuvedomíš, že ti niečo tým chce život ukázať. Je veľmi dôležité takisto sa začať prepínať do toho módu, namiesto toho, že budem rozmýšľať o tom, že prečo sa mi nedarí, prečo stále skončím na nule, prečo aj keď príde nejaká príležitosť, tak nakoniec sa rozplynie a ja z toho nemám nič, alebo prečo teda mám stále rovnakých partnerov, ale začať sa na to pozerať z hľadiska toho a z hľadiska dôvery, že vieš, že aj to sa deje pre tvoj prospech. Toto možno pre niekoho bude akoby náročné, veľa ľudí nechce akoby chápať, že možno aj náročné situácie majú nejaký význam v ich živote a skôr sú tam v tej role obete, ale čo je veľmi dôležité, čo by som vás chcela poprosiť, skús sa možno pozrieť do minulosti, naspäť, možno do nejakého toho cyklu, ktorý sa ti opakoval, alebo sa ti stala nejaká negatívna vec, kľudne je napríklad rozchod s partnerom, ktorý bol síce možno náročný a ťažký, ale neskôr si vlastne uvedomila, že aj tak to nebol pre teba ten správny partner a napríklad ti práve zvedomil nejaké veci, napríklad ako to, že si začala viac dôverovať, začala si mať seba samú viac rada a podobne. Hej, tá škála môže byť zás obrovská. Alebo nejaký nevydarený projekt, ktorý síce nevyšiel, ale neskôr si vďaka tomu projektu začal uvedomovať, čo môžeš zlepšiť, kam sa posunieš, alebo ti prišli do života úplne noví ľudia. Ja verím, že keď sa zamyslíš nad tým, tak nájdeš určite aspoň jednu takúto udalosť v tvojom živote. To budeme mať taký akoby dôkaz pre tú hlavu, že naozaj niekedy z tých ťažkých situácií a pomerne, myslím, že veľmi často práve v tých ťažkých a náročných situáciách prichádza k najväčšiemu rastu. Keď máme už nejaký tento príklad možno z reality, možno bude pre nás teda ľahšie sa pozrieť na to tak, že naozaj ten život, ten vesmír nám chce vždycky len dobre a chce nám ukázať, kde máme tie limity. Preto je dôležité sa začať prestavovať z tej mentality obete a z toho, prečo sa mi to deje, na to, čo mi to chce ukázať, kam sa mám posunúť, čo mi chce ukázať život, akou variantou seba sa mám stať, aby sa mi toto už neopakovalo. A začať nejak vnímať takto, že aj keď teraz ešte nevidíme celý ten obraz, môžeme dôverovať tomu, že čo sa deje, má nejaký vyšší význam. Hej? A keď sa začneme dávať do tejto energie dôvery, tá dôvera, tá láska, takéto akoby aj pochopenie tomu životu, že jednoducho musí sa to nejako udiať, má veľmi vysokú energiu, veľmi vysokú vibráciu. Hej? Naopak, oproti tomu energia obete, prečo sa mi to deje, prečo zase ja a podobne má zase veľmi nízku frekvenciu. Je to veľmi akoby nízka energia. Takže sú tu úplne dve opačné protipóly a my sa samozrejme, keď chceme svoj život zmeniť a keď chceme do svojho života začať priťahovať tie lepšie veci, my sa chceme práve držať v tej vyššej energii, v tej dôvere. Ďalšou témou sú limitujúce presvedčenia. Možno si už tento výraz počul. Ide o to, že veľa z nás má v sebe určité presvedčenia a určité ako keby bloky toho myslenia, ktoré nám zabraňujú žiť ten plný potenciál. Sú rôzne techniky, kde ty môžeš ísť ako keby, dajme tomu, do minulosti, hej, a chceš vedieť, kedy sa ti stala určitá vec, nejaká koreňová príčina a tým zistíš svoje presvedčenie. To ale nie je úplne nutné. My sa vieme pohnúť a vieme pracovať aj s tým, keď svoje presvedčenie presne nevieme, ale musíme si hlavne zvedomiť ten vzorec, ktorý sa nám opakuje, aby sme ho mohli začať meniť. Povieme si teraz zo pár príkladov limitujúcich presvedčení ohľadne témy bohatstvo, ktoré môžete mať aj vy, alebo môže to byť úplný príklad, ako z mojej práce s klientami a z mojej vlastnej skúsenosti na sebe, s tým vlastne objavovaním tých limitujúcich presvedčení som si uvedomila a viem, že tá škála, ktorú vlastne je to možné poňať, a tam sú vlastne také príklady, že ani by vám normálne ten mozog to neberie, že naozaj takéto niečo si vymyslí to moje podvedomie, alebo takúto stopu zanechá jedna jediná skúsenosť v mojom živote. Takže naozaj, čo je ale dôležité, je to, že vy nemusíte presne vedieť,
čo sa vám stalo, kedy sa vám stalo a presné to limitujúce presvedčenie. Veľmi dôležité všimnúť si ten vzorec, čo sa mi opakuje a následne potom konať inak ako na toho autopilota. Ale späť k tým presvedčeniam. Napríklad máme dve rovnaké osoby. Jedna osoba vyrastala v bohatej rodine, mali všetko, čo potrebovali vždy a druhá osoba vyrastala v chudobnej rodine, nemali vlastne na základné potreby, alebo teda mali iba na základné potreby a žiaden prebytok ani nič navyše sa tam nekonalo, takže to dieťa už žilo s tým, že nemá dostatok. Zároveň teraz obe osoby si môžeme predstaviť ako dospelé a obaja môžu mať jednoducho blok na bohatstvo. Neznamená to, že človek, ktorý je z bohatej rodiny, nemôže si blokovať svoje vlastné bohatstvo. Príklad toho bohatého dieťaťa môže byť taký, že síce jeho rodičia a rodina mali peniaze, mali veľkú firmu, ale zároveň obaja v tej firme napríklad pracovali a kvôli tomu bolo doma, keď to dieťa vyrastalo, veľa hádok. A to dieťa si jednoducho prepísalo do svojho programu, do svojho nervového systému, do svojej pamäte, že to, že majú bohatstvo, je zároveň to isté a spojené s tým, že sa jednoducho rodina rozpadá alebo že sú tam hádky. Takže v dospelosti ten človek, keď má napríklad rodinu, ktorá je v poriadku alebo miluje svoju manželku, svoje deti, tak možno podvedome nechce alebo nemôže vlastne prejsť tú hranicu toho bohatstva a nechce si sám vytvoriť ten príjem, lebo má podvedome zapísané, že ak by sa to stalo, tak sa jeho rodina bude rozpadať alebo že prídu komplikácie. Hej. Takže tie systémy, ktoré si dokáže to naše ego, to naša ochranný mechanizmus vytvoriť, sú niekedy naozaj wow, ale jednoducho takto to funguje. A napríklad na rozdiel od toho, človek alebo teda dieťa, ktoré vyrastalo v chudobnej rodine, jednoducho nikdy nezažilo, čo toto bohatstvo je. A preto je to pre ňo úplne akoby zažitý systém, že nemám dosť. Celé detstvo nemohol mať to, čo chcel, nemohol mať hračky, aké mali spolužiaci alebo niečo podobné. Takže ten jeho systém to vlastne ani nepozná a preto si veľakrát môže podvedome znova blokovať rôzne situácie alebo rôzne možnosti zárobku alebo nejaké spolupráce, že ich vlastne odmieta preto, lebo pre neho je to bohatstvo neznáme. Ako som už povedala, nie je nutné vedieť presne vaše limitujúce presvedčenia. Je dôležité vnímať to, že viem, že si nejakým štýlom blokujem to bohatstvo a chcem jednoducho a chcem sa otvoriť a byť otvorený tomu, že je pre mňa to možné a že sú tu tie možnosti a môžem mať pre seba lepší život. To je veľmi dôležité. Viem, že niektorí ľudia tomu možno nebudú veriť. Hej. Niektorí máme aj to vedomie, nie je natoľko otvorené, že by sme verili tomu, že môžeme mať bohatstvo a môžeme sa mať o mnoho lepšie, ako sa máme teraz. Na to veľmi odporúčam skúsiť oklamať svoj mozog tak, že jednoducho opäť vidím, že sú nejakí bohatí ľudia, ktorí sú na tomto svete, možno ktorí žijú v mojom okolí, takže je možné mať ten prebytok, hej, takže nie je to vec, ktorú by nemal nikto, niektorí ju majú, takže je to možné aj pre mňa. Samozrejme, tam je veľmi dôležité pracovať potom s vlastnou sebahodnotou, s limitujúcimi presvedčeniami, ktoré má veľmi veľa ľudí, že nie som hodný toho bohatstva, že nezaslúžim si a podobne. Ak vám môžem odporučiť, CAP aktivácia životnej energie je metóda, ktorej sa venujem niekoľko rokov a je to úžasná metóda na to, že priamo tieto naše limitujúce presvedčenie a zaseknutie a stagnáciu a to naše vedomie, ktoré je také uzavreté iba na to, čo poznáme, dokáže krásne otvárať na úrovni energetickej. Hej. Takže zase nemusíme tam konkrétne ísť nejakým zámerom, ale celkovo sa to postupne to naše telo čistí. Samozrejme je tam veľmi dôležité to spojiť priamo potom aj s cvičeniami a s prácou na sebe, ktorú si budeme hovoriť ďalej v tomto videu. Hej. Takže, ale ak sa chcete od niekiaľ pohnúť a chcete vykročiť, chcete si vlastne prečistiť ten tvoj energetický systém a uvoľniť ten nervový systém, tak to vám určite odporúčam. A ideme ďalej. Zarobíš väčší balík peňazí a jednoducho tvoj vzorec je ten, že jednoducho stále prídu buď tie nejaké špeciálne výdavky, alebo si stále povieš, že sa odmením a niečo si kúpiš špeciálne, že stále máš vlastne rovnaký vzorec a tak ti tie peniaze odídu. Tu je veľmi dôležité sa pozrieť na ten vzorec a zvedomiť si ho. My vieme zmeniť jedine to, čoho sme si vedomi, čo vidíme. Už to svetlo vedomia a vnímania dokáže vlastne vytvoriť začiatok tej transformácie. Ďalším krokom je
vždycky, keď sa ti akoby nastane tá situácia, alebo napríklad poviem iný príklad, vyberáš si niečo, ideš niečo jednoducho kúpiť a veľakrát je nám ohľadne financií môže bežať na pozadí vzor, že to je drahé, nemôžem si to dovoliť, ja na to nemám a podobne. Tu je zase veľmi dôležité si uvedomiť to, že tieto myšlienky nám nevytvárajú nič iné, iba viac nedostatku. My potrebujeme tieto myšlienky, keď si napríklad ty vedomá, že ich máš, vždycky sa musíš na to sústrediť. Je veľmi dobré pracovať na začiatku tak, že si vlastne vypíšeš všetky tie tvoje negatívne veci, ktoré máš v sebe. Napríklad vieš, že pri nákupe non-stop kalkuluješ, non-stop rátaš, či budeš mať dosť. Alebo jednoducho, keď ťa vytočí partner, vždycky reaguješ nejako. Hej. Je veľmi dôležité si všetky tieto veci, ktoré ti vytvárajú akúkoľvek negativitu, strach, negatívne pocity zvedomiť a napísať. Ak máš toho veľa, kľudne stačí, keď začneš nejakou jednou témou, hej, napríklad témou financií. Čo ti robí konkrétne problémy? Tam veľakrát vieme nájsť aj ten opakujúci sa vzorec. A keď už poznáš tieto veci, ty si jednoducho musíš začať uvedomovať, keď sa tieto situácie budú diať, že musíš začať konať inak. Poviem ďalší príklad z reálneho života. Vnímaš, že máš nízku sebahodnotu, nemáš hranice, si v práci a stále od teba nejakí kolegovia chcú veci, ktoré ty vlastne ani nemusíš ako keby robiť, že nie je to v tvojej náplne práce, ale ty chceš byť dobrá, alebo jednoducho robí ti problém im povedať, vieš čo, nie, nemám na to kapacitu a podobne a vždycky to spravíš, to čo potrebujú a potom máš z toho ťažký pocit, je ti nepríjemne zo seba, máš výčitky a podobne. Napíšeš si teda na ten papier ideálne do nejakého zošita, aby sme to brali nejak vážne, aby tá energia vedela, že naozaj sme sa už pustili do tej práce. Napíšeš si niekoľko situácií, v ktorých vieš, že akoby zlyhávaš a ktoré chceš zmeniť. Následne tam bude prichádzať to uvedomenie. Následne, keď sa ti stane táto situácia, napríklad na ďalší deň v práci, jednoducho musíš zastaviť. Musíš si dať pauzu, stopku a povedať si, teraz sa mi táto situácia deje znova. Toto je jediný priestor a jediný moment, kde ty môžeš vytvoriť reálne zmenu v svojom živote. Takže namiesto toho, že sklopíš zrak a povieš, dobre, idem to spraviť, si uvedomíš, nie, ja chcem mať reakciu, ktorá má hranice, ja chcem mať reakciu človeka, ktorý má svoju sebadôveru a váži si svoj čas a odpovieš, vieš čo, ďakujem, momentálne je už moja kapacita pracovná prekročená, a nemám teraz priestor už spraviť ďalšie veci. Alebo ďakujem, som rada, že by si chcel tú prácu odo mňa, ale žiaľ, môj časový limit na dnešnú prácu sa už minul a jednoducho mám ďalšie aktivity, ktorým sa chcem venovať. Alebo akákoľvek iná odpoveď. A tu ide o to, že keď si budeš doma písať tieto veci, s ktorými máš vlastne problém, alebo tie reakcie, tam ty si hneď aj tam dáš tú reakciu, ktorú by si chcel. Tú reakciu, variantu tvojej reality, ktorá už žije tú tvoju vlastne túžbu, hej, napríklad tú tvoju túžbu po sebahodnote. Takže v tom prítomnom okamihu, v tom jedinom momente sa dá vytvoriť tá zmena. Alebo keď máš problém vo finančnej oblasti, prídu ti peniaze a máš pocit, že jednoducho je tam nejaké impulzívne rýchlo míňanie, alebo si dáš rýchlo, si chcem niečo, chcem si dať nejakú odmenu, nejaký darček, samozrejme na tom nie je nič zlé, ale keď sa to deje zo vzorca správania, tak je veľmi dôležité to odsledovať, hej. A budeš vedieť, keď ti najbližšie prídu peniaze a to, čo si robil bežne, že si ich proste niekde pomíňal, alebo na nejaké iné veci, jednoducho sa zastavíš a pozrieš sa na svoj zoznam. Čo z toho je nutné zaplatiť a čo z toho môže napríklad počkať, alebo čo si môžem na chvíľku teraz odoprieť. Tam nejde, ja nechcem, lebo vlastne aj odopieranie si veci môže byť nejaká forma, hej, že sa držíme v nedostatku, ale tam skôr ide o to prelomenie toho vzorca, toho, čo robíme naučenie na autopilota, aby sme sa stopli, aby sme to nespravili hneď. Alebo si povedz, že dáš si 24 hodín na väčšie finančné rozhodnutia, hej, a tam si to môžeš premyslieť, si to môžeš navnímať. Zás chcem konať tak ako stále, alebo čo tentokrát zmením. Alebo si proste dáš záväzok, OK, tak si budem ponovom posielať malú sumu alebo akúkoľvek sumu na sporiaci účet. Proste niečo zmeníš, aby sa niečo vlastne vytvorilo nové. Toto je technika tzv. Vedomej pauzy, kde vlastne nechávame priestor medzi konaním, medzi tou impulzívnou reakciou. Hej.
tam je čas, kedy si vlastne potrebuješ uvedomiť, že ideš robiť niečo rovnako alebo chceš robiť niečo inak a chceš si vlastne tú realitu postupne vytvárať. Vedomej pauze sa budeme viac venovať v mojom kurze, videokurze, ktorý pripravujem, ktorý bude čoskoro hotový a prejdeme si tam aj viacero tém, ktoré sa týkajú celej tejto práce a tým nastavením, keď chceme vlastne prerušiť nejaké cykly a prestať vlastne sa motať v tom kruhu a opakovať si stále tie isté životné situácie. Je veľmi dôležité sa zároveň ale na to pozerať na tie cykly ako na naše výzvy. Každý z nás sme prišli prežiť nejakú skúsenosť a je veľmi taktiež dôležité neporovnávať sa s niekým iným. Hej? Nejaký váš známy možno má veľa tém, ktoré vyzerajú, že sú vyriešené, nemá finančné problémy, má šťastné partnerstvo a ty si možno hovoríš, že prečo on to má a ja to nemám, ale jednoducho každý z nás prišiel na tento svet s nejakými výzvami, na ktorých sa prišiel učiť a posúvať. Hej? Takže keď sa na to budeš pozerať aj z tohto hľadiska, že tá duša prišla tu mať nejaký zážitok, niečo sa naučiť a mať nejakú skúsenosť, tak verím, že to odľahčí a ťa to dokáže troška odpojiť od toho, že by si bol veľmi opäť v tej obeti alebo niečo podobné. Na záver vám ešte dám takú malú radu. Veľa ľudí má pocit, že sa motá v kruhu, že nevie ako ďalej. Je veľmi dobré skúsiť alebo zvyknúť si na to, požiadať o vedenie. Vyslať napríklad otázku. Ukáž mi, čo mám na tom pochopiť. Ukáž, kam ma táto situácia chce posunúť. Čo ešte stále nevidím a čo mi tento vzťah chce ukazovať. Čo ešte nevidím a chce mi táto situácia s mojimi financiami ukázať. A jednoducho vyšli to bez nejakého veľkého očakávania a veľmi často sa stáva, že ti možno o niekoľko dní alebo o niekoľko týždňov príde cez nejakú osobu informácia alebo ti príde zrazu uvedomenie, hej, ako sa možno to pozrieť inak alebo podobne. Je veľmi dôležité mať tú dôveru v to, že ten život sa deje pre nás a že takisto, ak chceme, ak požiadame, tak všetky tie odpovede, to si možno tiež už počul, všetky odpovede sú tu už pre nás pripravené, len sa im treba otvoriť a takisto všetky odpovede sú v tebe, hej, takže jednoducho, keď požiadame o tú zmenu, tak vie prísť, ale samozrejme je veľmi podstatné tam reálne robiť tie kroky k tej zmene. Ale už sme si povedali teda, že uvedomovať si to vieme a to môže byť pre teba také prvé úvodné cvičenie, keď dopozeráš toto video, že si napísať, kde chceš tú zmenu, čo ťa ťaží, čo sa ti opakuje a takisto si napísať tie pozitívne reakcie alebo ako by si chcel reagovať a ako by si vlastne tá tvoja nová varianta mala vyberať. Keď to budeš mať, tak jednoducho to je prvý krok k tej zmene. Ako som už spomenula, chystám videokurs, kde pôjdeme viac do týchto tém, do víziev našej duše, do vedomej pauzy, ako sa začať z toho cyklu vymaňovať a množstvo vám dám aj praktických tipov pre každodenný život, aby sme sa čím skôr dokázali posúvať. Ak ťa táto téma zaujíma, tak určite sleduj môj Instagram a tam budeš mať včas všetky informácie.